Vítajte pri dnešnom videu, v ktorom si otestujeme jazdecké schopnosti jednej z prvých slovenských drifterov, ktorý nie je nikto iný ako Nina, a.k.a. Lady Hoonigan, ktorá sa bude dneska snažiť zlepšiť svoj čas o celé 2 sekundy. Ja budem jej tréner, ja som editor. Na tejto dráhe už mám odjazdené niečo cez 20 závodov a najlepší čas mám 34,5. No a dneska tu nie som sám, mám tu aj svoju produkciu Tomáša. No a teraz už radšej poďme privítať nášho hostia. Vítajte pri dnešnom videu a pri novej sérii, čo bude úplná pecka. Aj tento vlastne prvý diel, bude to úplne super diel, keďže som zohnal jedného z najznámejších ľudí na slovenskej motoristickej scéne, ktorou je Ninka Zagoždžon alias Lady Hoonigan. Áno, ahoj, ďakujem za pozvanie. Aj my ďakujem, že si došla. No, aká bola cesta? V pohode, pustila som si dobrú hudbu a bola som tu rýchlo, takže to je super. Dobre, takže nachádzame sa tuto na Max 60. Dneska to bude mať Nina jednu pomerne ťažkú challenge. Uvidíme, jak to zvládne. No ale ešte predtým by som sa aj rád spýtal na pár otázok ohľadne motoršportu, ktoré možno zaujímajú aj vás. Alebo môžem ešte teraz aj Ninu nech sa predstaví, čo vlastne robíš, na sociálnych sieťach, vlastne čomu sa venuješ a tak. Áno, tak ja som primárne asi drifterka, jazdím hlavne také slovenské šampionáty, sem tam zabehnem niekde zo zahraničia. No a okrem toho jazdím okruhovo na motorkách. A to som teraz akože taký amatér a účastním sa akože takých amatérskych pretekov na agentúrach a tak. No a okrem toho som teda, ako si spomínal, influencerka a venujem sa sociálnym sieťam a skrz tie sociálne siete si vlastne zháňam sponzorov a partnerov na to, aby som mohla robiť to, čo ma baví. Okrem toho mám vlastnú garáž, kde auta upravujeme. A mám školu driftu, kde učíme mladých ľudí driftovať. No a tak. Zaujímavé. Som aj počul, že si vlastne prvá slovenská drifterka. Alebo jedna z prvých. To nie je pravda. Hej, veľa článkov o mne vyšlo, kde to takto napísali, ale tak novinári nemajú vždy pravdu a nie som prvá. Len o mne najviac počuť. A vlastne ty si v akom roku začala s driftom? Fú, tak to je ťažká otázka. Asi tak 8 rokov dozadu by som povedala. Už mám 30, takže nejakých 21, 22. To dosť dobré. A vlastne ty si tuším na BMW M3 začínala? No nie, na M3 nie. I 30-ka to bola. 30-ka, okej. To ti aj niekto robil, sa mi zdá, taký známejší drifter? Áno, ja som vtedy mala veľa, o tým, že som na poli Polka, tak som mala veľa známych v Poľsku a tam som skôr poznala tú poľskú drifterskú scénu a vlastne ma odporúčili na Bartoša Ostalovského, čo je jazdec, ktorý driftuje bez rúk. A je to veľký frajer, jemu sa vlastne stala autonehoda, prišiel o ruky. No a on má samozrejme tým, ktorý mu pomáha, ale veľmi veľa vecí robí svoje pomocne a pre mňa on je veľká inšpirácia. Vlastne on bol ten, ktorý bol taký šéf vedúci tej mojej stavby. Ono to vtedy akože nebola žiadna nejaká wow stavba, ale akože bolo to auto, ktoré doteraz má veľké miesto v mojom srdci. Úžasne sa na ňom jazdilo. Nebolo až také výkonné, ale nikdy sa nekazilo. A to moje, čo mám teraz, tak je viac pokazené ako jazdiť, takže mám veľmi pekné spomienky na tie časy. Tuším vlastne na tom aute aj drift, tak si jazdíš, či už nie? Nie, to auto som predala mojim kolegom, kaskadérom, lebo to som si nespomenula, ale zároveň robím kaskadérku pre rôzne filmy a tak. A oni to vlastne ako keby odkúpili a zvyknú na to niekedy natáčať, trénovať a podobne. OK, dobre. Teraz možno vlastne tie motorky sú tak bližšie k tej jazde na dráhe ako to samotné driftovanie, takže povedz nám aj niečo možno o tom, na aký dráha jazdíš. Áno, čo sa týka driftu, tak tam sa nejazdí vždy tá ideálna stopa. Na motorkách zvyknem jazdiť na Slovakia ringu, ale už som bola aj na tom Paul Ricardo circuit, ktorý je v Španielsku jazdiť, to je môj obľúbený, tak tiež sme boli v Almerii, tak rôzne po Španielsku sme jazdili a vlastne minulý rok s Manky sme to objavovali, tie rôzne trate. Ja som bola začiatočník, tak pre mňa to bolo veľmi strašidelné a teraz už keby som tam išla znova, tak to určite oveľa viacej užijem, ale hej, hlavne takto, no tu na Slovensku zvyknem tým, že bývam dosť blízko Slovakia ringu, tak veľa tých voľných jazd na motorky tam býva, veľa agentúr, takže dosť často sme tam, tým, že ja motorku mám v boxe na ringu, tak hoci kedy si len z domu vybehnem, zoberiem si kombošku a z Manky z moto ideme jazdiť, takže. Ešte mám teraz takú možno jednu zaujímavú otázku, si sa aj vlastne vo veľa rozhovoroch vyjadrovala vlastne, že si žena v prevažne mužskom športe a keď je dneska aj MDŽ, takže by si nám možno o tomto povedala nejak, že jak to vnímaš, alebo toto tvoje postavenie akože v motoršporte, alebo že jak ťa ostatní vnímajú? Hej. No
No, dneska je MDŽ, ale keď to vyjde, určite MDŽ už nebude. Ale v každom prípade ja to vnímam veľmi pozitívne. Určite je to jeden z mojich veľmi dôležitých selling pointov, je to dôvod, prečo ja som práve tá, o ktorej sa asi keď sa spomenie nejaká žena v drifte na Slovensku, tak preto človek si pomyslí na mňa a teda všeobecne človek v drifte, lebo jednoducho je to niečo, čo... Je to môj marketingový selling point z jednej strany, z druhej strany ja som sa skôr stretla s tým, že muži mi vždy pomáhali, keď som niečo potrebovala na tých driftoch, hlavne keď som začínala, tak ja som bola mladá blondínka, ktorá o autách vedela to, čo si pozerala na YouTube, ale keď celá moja rodina akože vôbec autá nič, ani nikto v mojom okolí. Takže som si takto našla vlastne na tých driftoch kamarátov a vždy, keď niečo bolo treba, tak mi pomáhali. Aj doteraz vlastne je to tak, že všetci moji kamaráti muži mi pomáhajú a viac menej ako keby málo kedy stretávam sa, ale málo kedy s nejakým takým, čo sa týka nejakého toho motoršportového okolia s nejakými hejtami alebo tak, skôr akože od tých divákov sem tam, ale to je také, že si aj človek povie, že keď sa nad tým zamyslíš, keď uvidíš zrazu blondínu na nejakom drahšom aute niekde pretekať, tak prvé myšlienky ľudí je to bohužiaľ tak, že sú také, že ty kokšo, tak táto od niekoho dostala, akože málo kto si povie, že wow, že tá si niečo vybudovala, ale to je jednoducho mentalita. Nechcem povedať, že slovenská, ale asi teda slovenská mentalita je niekedy zlá, no aj je to akože... vidno na autokarách. Všade závisť a tak, takže... Áno, je to smutné, lebo ja som skôr prajný človek, ja by som každému dopriala a myslím si, že to je základ k tomu, aby sa niekto niekam dostal. Jednoducho, keď máš vnútri sebe nejaký jed, tak ťa to pomaly znútra zožiera, potom máš aj sám o sebe ako keby veľa pochybností a tak, takže ja si myslím, že je to taká cesta k úspechu. Praj a bude ti dopriate. Vlastne aj nám si dneska doprial, že si tu, takže fakt, že za to strašne ďakujeme. Ja som rada. A dúfam, že aj ty si z toho niečo odnesieš. Dostaneme sa už teraz pomalejšie k motokáram a spýtal by som sa ťa na otázku, akú najdôležitejšiu vlastnosť alebo čo najdôležitejšie považuješ na jazdení na okruhu? Fúha, asi odhad, kedy brzdiť je pre mňa najdôležitejší a ten moc nemám. Ten treba vypilovať, to je pravda. S tým som mal tiež problém a buď som vyletel, alebo som sa pretočil, alebo... Takže, hej. No, poďme sa teraz vlastne dostať aj k otázkam ohľade tejto dráhy. Jazdila si tu už niekedy? Máš nejaké skúsenosti? Tak, že by som vyslovene prišla a zajazdila si tak veľmi dávno. Bola som tu, som mala na starosti pár decek, tak som s nimi išla, ale to som išla len tak pomaly za nimi. Ja som len dávala pozor, aby ich hneď pozrážali, lebo tam boli aj dievčatka také krehké, ktoré sa veľmi báli. To bolo možno tak pol roka dozadu, ale reálne asi naposledy som to jazdila podľa mňa tak 5 rokov dozadu. Dobre, a môžeme sa teda vrhnúť na dnešnú challenge tvoju, v ktorej sa budeš pokúsiť tvoj vlastne zajazdený čas, ktorý zajazdíš bez mojej pomoci, bez nejakých mojich rád, poraziť o 2 sekundy. Myslíš si, že to zvládneš? Verím, že áno, že s tvojimi radami sa zlepším. To aj ja dúfam. Nech máme prvého hostia úspešného, takže môžeme ísť jazdiť. Poďme na to. Poďme na to. Ježiš, sorry. Takže ideme si zhodnotiť tvoju prvú jazdu. Vyzerala docela dobre, akože fakt, že sa mi páčila tá jazda, že stopu si držala. Myslím si, že to bolo fajn. Ukážeme si pár vecí, čo sa dá vylepšiť a určite akože tieto veci ti zlepšia čas minimálne o tú sekundu, možno o 2. Takže. Ja som mala, vieš čo, problém, predo mnou stále bol jazdec a ja som ho veľmi chcela obehnúť. Videl som. A nevedela som ho obehnúť ani za nič, takže určite budem rada aj za nejaký tips and tricks, ako ho obehnúť. Áno, to si tiež poviem, v ktorých zákrutách sa dá obiehať. Možno ešte k tomu, tej kolízii, keď som videl, že si tam ruky, ako trošku si tam mávala z rukavy, to by sa nemalo na motokarách, ale okej, chápem. Ja som všetky, neviem koľko som išla kôl, len celý čas sa snažila nájsť nejaký bod, kde by som ho mohla obehnúť a celý čas som mu bola na zadku.
A dúfala som, že ma už v nejakom bode pustí, keď ho budem jemne tak pošťuchávať, ale hej, moja chyba, mala som ho vedieť predbehnúť, to ja som si toho vedomá. OK, možno by som začal prvým takým asi, že najlepším typom, tento si proste zapamätaj, to je fakt, že asi najdôležitejšia vec pri kartingu ako takom, keď ideš do zakruty, napríklad do tej prvej, kde zatáčaš doprava, ty sa nakláňaš ako na motorke, hej? To ti nedrží grip na zadnej náprave a vlastne ty musíš robiť ten pohyb tak, že zatočíš doprava a ty sa nahneš, ako keby doľava. To ti udrží grip na zadnej náprave, prejdeš tú zákrutu s väčším gripom, máš rýchlejší výjazd, rýchlejšie ti to proste chytí tá kára, ten grip. No, prvá zákruta, nevidel som to úplne odtiaľ, kde som stál, ale sa mi zdalo, že si strašne akože ten apex trafala niekde mimo až tak, podľa mňa. Nie? Nebolo to tak? Ja som vždy v tejto zákrute sa to práve snažila zavrieť dovnútra, lebo som ho snažila sa tu predbehnúť, lenže on to vždy zavrel predo mnou tiež. Takže... Tuto, že? Na výjazde. OK, keď to bude takto, vlastne... Dá sa ho tu predbehnúť? Tuto sa veľmi dá evomovať, nedá. Jedine, že by si bola strašne blízko a jazde by bol strašne zlý, že by on proste išiel nejak tak, hej. A tu mu ho vieš dať na brzdách, ako keby. A tu už sa tomu obcháš a prejdeš to. Hej. Takže dá sa to predbiehať, je to možné, ale musí byť na to dobrá situácia. Povieme si oveľa lepšie miesta, kde to ide oveľa vlastne ľahšie. Je tu jedno fakt, že také dobré. Uvidím, či to pôjde aj na týchto dospeláckych, na ktorých vlastne, na tejto úrovni dospeláckej, na ktorej už vlastne moc nejazdím. Ja jazdím na Supermax, tam je to trošku ľahšie, lebo je rýchlejšia akcelerácia. Je to ľahšie proste. No a toto si ma fakt, že prekvapila, lebo toto si jazdila tak, jak by sa tu malo. Tu sú to vlastne také modré veci nakreslené. Tam to vyzerá, že tam je viacej gripu. Hej, a tam sa chodí cez ne. S jedným kolesom minimálne. Brzdila si to asi dobre, aj si blízko chodila toho Apexu vlastne. Tuto netreba si podľa mňa až tak nabiehať, tu zase išiel až takto asi, hej? Tu som sa ho tiež snažila totiž to obehnúť. No tuto úplne nie. Ešte, čo sa týka toho obiehania, by to išlo tuto, teoreticky. Tuto to je trošku lepšie ešte v tejto zakrute, alebo potom, keď tuto ho to vyhodí, on pôjde takto, takto široký a ty to nadbehneš, takto držíš sa za ním, proste viete nejako takto z tej zakruty, hej? A už toto proste si na vnútrajšku brzdy. No a teraz sa dostávam asi, že najhlavnejšej časti, kde sa dá predbiehať. Čo je táto sekcia tých zákrut. No, tuto si išla pekne, ale tuto to je tak trošku zle nakreslené, lebo tuto, keď ideš, tak ťa to strašne vyhodí. Ty si vlastne urobíš to, že držíš takto ešte volant, tuto strhneš a tu ho predbehneš. Tu sa mu natlačíš a predbehneš ho a tuto už ten výjazd, akože tam si blízko, tam to musíš predriftovať, jo, a tu si brzdila, tam len taký ťukec do brzdy, stačí úplne, to ťa otočí trošku, ako pri drifte a predbehneš ho a ešte máš aj v podstate dobrý výjazd, tuto vlastne rovno a toto si už išla dobre. Takže v tejto sekcii on vlastne by išiel takto, tuto, ty sa mu tam obcháš. Okay. A takisto pri obraňovaní vlastne, keď náhodou by si niekoho bránila, urobíš tiež to a tu ťa už nikto nepredbehne, jedine tuto, na brzdách. No nie ani na brzdách, ale proste tam sa ti vie obchať. A netreba tam tak silno brzdiť, ak si tam brzdil, tam fakt, že dosť silno, tam len taký ťukec do brzdy. Dobre, tak ideme na to. Nejaké otázky? Nemám otázky. Dobre, tak držím palce, dúfam, že to dáš, že prvý host to dá hneď takto na prvú s mojimi radami. Takže čiže hlavne čo, to mám ísť 37, hej teraz? No, to asi nie, neviem. ale keď dáš, že 38,5, tak by som bol že fakt, že spokojný. Okay. Bol to pekný čas, 39,2. Ale čakal si lepší, ale som tam mala slalom medzi deťmi, no. Dobre, takže táto jazda bola už lepšia, mala si čas 39,2, čo je zlepšenie o nejakých 7 desatín, čo je fajn, si myslím. A povieme si vlastne niečo k tejto sekcii.
Ja som ti povedal vlastne, že tu máš od tohto ísť nejako akože ďalej, hej? To si asi aj pamätala. Ale nemyslel som, že pôjdeš a ideš vlastne takto. Aha, okay. Aby si proste túto bola bližšie, ale tu si strácala, tu si proste mal strašne veľký oblúk. A videl som, že si sa snažila aj nakláňať, čo som bol rád a hej, takže takto keby to bolo, ukážem ti teraz stopu, teraz pôjdem vlastne pred Ninou, budem tak čakať niekde, keď ti náhodou ujdem a snáď dáme už tú 38 spolu. Dúfam, no. Poďme tretíkrát jazdiť. Wow, takže toto bola strašne šialená jazda. To teda, ja som dostala zozadu takú bombu, že mi na chvíľku vybilo dých, ale chalanisko sa ospravedlnil. Obiehali sme veľa malých detí, akurát keď som tú malú obiehala, tak asi to nevypočítal. Ja som sa aj snažil potom ťa trošku zastaviť, že dáme si náskok alebo tak, ale to sme dobili. Rýchli sme proste. Boli sme rýchli, ale akože veľmi som videla tie rozdiely medzi mojou a tvojou stopou a veľmi mi to pomohlo, keď si išiel predo mnou. Tak to je super, že ti to pomohlo, takže možno teraz, neviem, aký si mala presne čas. Taký ako predtým, niečo. Taký ako predtým, no. Ale ako pri tej premávke, čo tam bola, to je super. Je to super a aspoň keď tu na budúce prídeš, bude to menej ľudí, už vieš, jak to máš zajazdiť tú jazdu, jak to tu jazdiť tú dráhu. Takže ja som s tebou spokojný, bola si dobrá žiačka. Ďakujem, to ma veľmi teší. Nina nastavuje laťku tuto v našej influencerskej tabulke na 39,2. Takže ďakujem veľmi pekne, že si prijala naše pozvanie, že si tu s nami bola, že sme si dobre zajazdili, že som sa tu cítil dobre, dúfam, že aj ty. Ja som sa cítila výborne a fakt som si to užila, teraz niečo viem viacej o tom, ako jazdiť na motokárach, tak možno keď pôjdem na budúce s kamarátmi, tak trošku poplexím. A ja ti zase prajem, ďakujem aj ja veľmi za pozvanie, bolo to tiež super a prajem ti len to najlepšie do budúcna, viem, že by si sa neskôr chcel posunúť z motokár na Miaty, že máš svoje sny. A vidím, že si ich plníš, že robíš všetko preto, takže veľmi rada som podporila a som zvedavá na tvoje budúce úspechy a budem ti držať palce. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Tak máme to za sebou. Lady Hoonigan síce nesplnila challenge, ale myslím si, že zajazdila dosť solidný čas a myslím si, že sme si to všetci užili, jak ona, tak aj ja. Produkcia určite tiež. Taktiež ďakujem Drahé Max 60, ktorá mi tu dovolila natáčať. Vlastne nám prenajali celú konferenčku a pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like, odber, napíšte do komentárov, koho by ste chceli v ďalšom diele a mne teraz neozostáva nič iné, len vám popriať všetko dobré a čaute.